Juro, prosím ťa, nerob scény. Vieš, koľko takých hádok ešte budeme mať? Nebudú žiadne. Odchádzam a je mi jedno, že si myslíš, že je to detinské. Jaj, tak toto ťa urazilo. Ja som to tak nemyslela. Si mladý, to je fakt. Áno, som mladý, ale aj svojprávny. Nepotrebujem vo svojom živote vychovávateľku. Aha, ale otecka, áno však, pretože tam presne teraz pobežíš aj s plačom. Nie, pretože nemám prečo a za kým plakať. Možno, že teraz nie, ale keď zistíš, o čo si prišiel... A o čo som prišiel, hm? Myslel som si. Takže takto to je. Pre teba som bola len zábavka. Som si mohla myslieť, že sopliak ako ty nevie, čo chce. Ale viem presne, čo nechcem, Milka. Aby ma v živote niekto neustále komandoval a poučoval. A ty to robíš stále. Ale to je normálne. Ja som staršia, skúsenejšia. Áno, áno, paráda. Tak ešte si aj povýšenecká. Gratulujem ti. A ty si hysterik. Neboj sa, veď už ti tu dlhšie hysterčiť nebudem. Juro, ak teraz odídeš, tak... Tak už sa sem nevrátiš, je ti to jasné? Štenia jedno. Rozmaznané! Zasne, že ťa zabalím, čo skrýva všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.